priatelia, vítajte na tomto podujatí. Naša spoločnosť úzko spolupracuje s firmou Haagstreit Simulation, ktorá je priekopníkom v oblasti simulátorov virtuálnej reality. Umožňujú tréning vo viacerých úrovniach a striedajú sa prostredia, respektíve študent si môže vybrať prostredie buď fiktívneho pacienta alebo nejakú virtuálnu realitu. Všetko prebieha do určitej miery hravou formou a tak vlastne vnímame veľký záujem mladých oftalmológov o tieto simulátory. Tak toto podujatie je ako keby takým pilotným projektom a ten záujem o chirurgický simulátor aj o to IC Slidlam bol výrazný, teda bolo to fakt také, že ľudia sa na to hneď prihlasovali. Dá sa povedať, že to bolo jedno z hlavných lákadiel, prečo sa zúčastniť tejto konferencie. Za všetko hovorí, že ten záujem bol vybukovaný, alebo tie miesta prebudú asi 15 minút. Prekčilo to očakávanie moje. V súčasnosti už u tých pri výuke máme trošku problém s pacientami. Viete, že oftalmológia je viacej jednodňová chirurgia, takže tých pacientov už na tých lôžkach toľko nemáme ako v minulosti. Takže túto majú školenci alebo študenti väčšiu možnosť vidieť viaceré diagnózy, vyskúšať si a pravda, že na simulátore už idú pripravení na operácie. Tuto vľavo vidíme štrbinovú lampu, simulátor štrbinovej lampy, kde si môžeme navoliť rôzne diagnózy. A vzadu vidíme simulátor chirurgický, kde vlastne si navolíme probandovi, že ktorú chce, aké chce možnosti, či už chce len také statické, alebo si chce už jednotlivé kroky operácie, či už chirurgiu katarakty, alebo zadný segment, operáciu vitrektómiu vyskúšať. Prístroj pracuje ako štrbinová lampa, vlastne je tam reálny obraz, kde si môžeme nastaviť aj zväčšenie obrazu, vlastne ten, kto vyšetruje na tomto prístroji, má úplne reálny obraz, ako keby vyšetroval pacienta. Hlavne pre začínajúcich oftalmologov je to super na naučenie. My takí skúsenejší možno už až takto vidíme už tie bežné diagnózy v praxi, ale je to veľmi podobné reálu. Vyzeralo to ako naozaj v reálnom živote, aj tie pohyby, že úplne perfektné. Veľmi sa mi to páčilo, veľmi. Ja som si konkrétne skúšal fakovú emulzifikáciu s implantáciou vnútročnej šošovky. Myslím si, že naučiť sa nepoškodiť žiadne štruktúry a vedieť, mať ten cit, ako to robiť správne, je niečo, na čo by sme vedeli využiť presne tento simulátor. To vlastne zobrazuje to, že ten student prošel ten určitý kurz, zobrazil si tu diagnózu, proto tam má 100%, že byl úspěšný, protože každý student má vlastní účet, kde se zaznamenává ten jeho pokrok, který se postupně vyhodnocuje, včetně evaluace jeho progresu, jestli se zlepšil třeba případně v té hledání té diagnózy a tak dále, jestli třeba zrychlil, ten prístroj vlastne to všechno zaznamenáva. Prístroj nakreslil okraj kapsulorexy, ktoré budú navádzať. Najprv si aplikuje do prednej komory výskoelastický materiál. Vlastne tá situácia je navolená, ako keby to bolo priamo na oku pacienta. Ja som bol prekvapený tým, by som povedal, takým reálnym obrazom alebo takou reálnou situáciou. Aj to, keď pri tom operačnom postupe sa niečo nepodarí tak, ako by sa malo, je ten digitálny systém schopný alebo navedie vás na ten správny ďalší postup, umožní vám určitým spôsobom korigovať alebo naučiť sa odstraňovať niektoré začínajúce určité chybičky alebo drobné nedostatky, čiže vás naučí to, ako správne postupovať aj pri potom v budúcnosti, povedzme, komplikovanejších operačných postupoch. To isté platí aj na tej simulácii, kde sa vyšetruje či už predný segment oka, rohovka, spojovka, alebo aj zadný segment, to znamená sietnica, zrakový nerv, a teda terč zrakového nervu, poprípade cievy. Určite sa tam dajú nasimulovať, alebo sú tam nasimulované diagnózy, ktoré
určite pomôžu sa orientovať hlavne v rôznych hraničných stavoch. Ja by som sa chcela určite poďakovať za túto príležitosť, pretože jeden aj druhý simulátor boli úplne perfektné. Predovšetkým začínajúci oftalmológovia si môžu pozrieť rôzne diagnózy, ktoré už potom vo svojej praxi spoznajú. Ale aj pre nás, ktorí ešte neoperujeme, bolo určite perfektné vyskúšať si aj chirurgický simulátor, čiže ďakujeme vám.